si natočím vlog ináč? A čo asi robím? Haha! OK. Prvú a poslednú a ja poviem tú druhú. Môžeme? 3, 2, 1. Jak to počkaj, ešte raz. A few moments later. Poď. Počkaj, jak to bolo? Ešte raz. Eternity later. 3, 2, 1. Nemáš cikošky? Poďme. Ukáž to. Čo tiebe, jak by si to hodnotil? Uj do piči. 0 z 10. Radšej by som nevidol do konca života, jak toto. Počkaj, stoj, more, daj tú hlavu, more, nemyslí. Nie už hlavu, právu mi daj, právu mi daj. Čo mu tam robíš? Ček zájo, ne? Fakt. 60, poď. Máš Z, A, Y, a O až do tváre. Musíš mi dať ten stolček. Tebe jebe, ty na čím striháš, kámo? Žiletkou. Stoječek, či si vajca strihám, kámo. Jebme na to, kámo. Jebme tak. Barbara Bakošová sa dneska spala. No. Hlavne to vyzerá krajšie. We golfing? Jak to hovorí? Mary Chrysler? Let's go golfing! Ale jak sa to prechádzajú? Ale som vždy bol taký, že prečo kočikujú deti, kámo, na golfových. A prečo sú, že tam kočikujú, že nie tam majú aj golfové pavice? Ukazují totiž, že alkohol je skutečně ještě mnohem toxičtější, než jsem se domníval. Ale že to vyzerá kočiky? Akože battle service? Battle service klasik. Môžeme. Follow nás!